Seriál, ktorý sa v krajine svojho vzniku Vonku je asi celý svet. Vieš, kameramani, fotografi, reportéri, fanúšikovia, je to super. stal doslova fenoménom. Byť najdôležitejšou umelkyňou Mexika má svoju cenu. Sú mladí, Nemôžeš nechať Robertu tebou manipulovať, veď je to len dieťa. sú zraniteľní, Úprimne si myslím, že vaša dcéra potrebuje, aby ste jej určili hranice. sú hriešní. Každá sme iná. Aj tak môžeme byť kamarátky. Okamihy prvých ľúbostných vzplanutí Chýbajú mi tvoje dotyky. Včera si ma nehľadal, ani si sa na mňa nepýtal. Viko, mal som veľa práce. S inou ženou, aj to už viem. sa striedajú s rebéliou proti autoritám, Trochu rešpektu, slečna. Je to tvoj otec. To, že vyzerá ako môj detko, je tvoja chyba. Čakala som ťa hodiny, ocko, a ty si sa ani neukázal. Strčte si tú svoju ušľachtilosť niekam. Čo ste povedali? a všetkému, čo im bránilo žiť naplno, Je to internát, nejaký kláštor. Zabudnite. Nepôjdem tam. vášnivo Videli vás vstupovať do izby Diega Bustamanteho. Kto ma videl? a s láskou. Také je dospievanie. Sú úprimní, sú otvorení, sú rebeli. Od 31. augusta na televízii Doma.